27. oktobra 2011 sa v galérii na schodoch uskutočnila vernisáž insitných maliarov z Kovačice zo Srbska. Vernisáže sa zúčastnil aj dekan profesor Bernard Garaj a čestní hostia ako riaditeľka galérie insitného umenia v Kovačici Mária Raspirová, komisár výstavy Vladimír Valentík, riaditeľ Slovenského vydavateľského centra v Bašskom Petrovci, ale hlavne maliarka a vystavovateľka Zuzana Veresky. Insitná maliarka v krátkosti vyrozprávala svoj príbeh o láske k maľovaniu oblečená v tradičnom kroji. Dávni predkovia našich krajinov odišli pred 300 rokmi hľadať šťastie a obživu do Srbska, kde aj ostali. Korene dnešných maliarov z Kovačice siahajú na Slovensko. Sú považovaní za Slovákov žijúcich v zahraničí. Dnes sa navracajú do svojej rodnej zeme a s nimi postupne prichádza aj ich umenie. Momentálne v galérii v Kovačici pôsobí 21 insitných maliarov, od ktorých sa vystavuje v galérii na schodoch 40 obrazov. Tento maliarský štýl je známy po celom svete. Je pre charakteristická pestrosť farieb, prírodné a vidiecké motívy, istá hravosť až naivita zobrazenia reality, ktorá je vždy zasadená do dedinského prostredia. Ide o umenie typické lásku k tvorbe maliarov, ktorí tvoria najmä v srdcom. Každý rok sa uskutočňuje v tomto období Kovačický október, kedy insitní maliari vystavujú svoje obrazy a ponúkajú ich na predaj. Práve pri tejto príležitosti profesor Jozef Lajkert zorganizoval vernisáž tohto typu. Tak sme si mysleli, že práve bude to zaujímavé priviesť umenie ľudí, ktorí kedysi žili na Slovensku, ich predkovia. Tých, ktorí odtiaľto vyšli, vytvárajú perfektné dielo kde si inde a znovu prichádzajú domov aj so svojím umením. Potom poďakoval za návštevu maliarke Zuzane Veresky, ale aj ostatným hosťom. Večer doprevádzala kapela Muzikantika Slováka, ktorá hrala na tradičné nástroje dedinského života. Organizátori chceli slovenským študentom približiť prácu našich krajinov v zahraničí, ktorá je známa na celom svete a preto by sme ju mali poznať aj my.